O tom, že máme vládu odborníkov, nás pravidelne presvieča aj ministerka pre investície, babko herečka Veronika Remišová. Už pred niekoľkými týždňami sa v televíznej diskusii Remišová blísla neznalosťou výšky DPH na Slovensku. Keď mala na rovnakú otázku odpovedať znova, začala hapkať na tému, čo sa im podarilo presadiť v daňovej reforme a neskôr argumentovala, že ona musí v hlave držať dosť čísel z eurofondov. Napokon urazenie dodala, že keď sa bude robiť vedomostný kvíz, tak nech ju zavolajú. Keď počujem, že vláda odborníkov, tak sa už neviem, či sa mám smiať, či plakať, lebo odbornosť, minister je politická funkcia, to je politik, definitívne. Politik je odbornosť. Súčasťou odbornosti politika je obklopiť sa odborníkmi. Nie pre Boha stranickými, dobrými. Najlepšie tými najlepšími. A keď si ešte vezmete, že jeden z najhorších amerických hercov sa stal jedným z najlepších prezidentov histórie Ameriky, Reagan, tak definitívne by som bol opatrný, keď hovorím o tom. A teraz si zoberte, Júdr, to je predsa, ja si myslím, že to je povolanie na aprobácia na politika. Ale keď si zoberiete, kto Slovensku najviac ublíži, okrem iných vecí, Júdr Mečiar, Júdr Fico, Júdr Danko, Júdr Trnka, mám pokračovať? Nie, stačí. A dokonca ešte ja zapomním. Ja som magister. Vidíte. No ešte z neho. To vyzerá ako čo nebolo. To mi pripomína. Ešte ja si to dorobím. Teda, mi to pripomína kanister, ale neviete to ako vážne. No a teraz ešte, keď vidím, že Juraj Jánošík, podľa mňa tam vznikla skomolenina, to bol Judr Jánošík pôvodne a preto je hlúposť, že bohatým bral a chudobným dáva. To by nemohol byť Judr. Nie, takže treba brať veci vážne. Dobre, by som sa zostala tiež tak podobne ako ty. Odpovedať zrazu na nečakanú otázku, keď nie si na ňu pripravený, tak to môže byť aj... Veroniky sa zastávaš. Áno, že to môže byť stresujúce, že tak naraz, no mňa keby nenazdajky sa niekto opýtal napríklad, že... Ako sa volá? Čo je to DPH napríklad? No. Tak by som povedala, dane prikabátim hravo. No. Alebo by som si myslela, že DPH, že to je značka záhorackého vína. Duní po ňom hlava. To by sa tiež... Aspoň vidím, čo ti prvé príde na ale toto DPH treba potom, aby sedela tá skratka povedať, jak keby ste pili to víno. S prízvukom náležitým. Ja si tiež myslím inak, že ona to buď zle, lebo ono, nám to vyzerá jasne, lebo to máme pred sebou napísané. Ona to poprvé musela zle počuť, lebo keby sa mi niekto pýtal, aká je výška v DPH, tak to je, aha, že v železničnom DPH, alebo niečo, mohla to akože zle. Výška v DPH? Áno, to si myslím, že mohlo nastať. Ale hlavne počujte, naozaj je dôležité sa vedieť vynájsť. To je celé umenie sa vedieť vynájsť. Ja sa pamätám raz, vy ste robili tú reláciu s Oliverom, kde ste sa na ľudí pýtali. A tam sa jednej starej ženy opýtali takú zákernú otázku, že kde sa nachádza Venezuela. A ona... bez rozmyslu svetko povedala, na mape, synak môj, na mape.